ideme teraz posúvať ten graf, tú parabolu, po osi x, doľava alebo doprava. A čo spôsobuje ten posun? No áno, ty možno vieš, že vo vzorčeku urobíš x na druhu, teda x minus niečo a to celé na druhu, alebo x plus niečo a to celé na druhu, ale prečo to tak je? Čo to spôsobuje? Ono to spôsobuje taká vec, že ešte zgumujem, čo mi tu netreba v tejto chvíli, tieto tu veci, aby nás to nerušilo. Ono ten posun spôsobuje taká vec, že ja zoberiem tie prípady a začnem ten strom pozorovať akoby trochu neskôr. Hej? Čiže mne nezaujíma ten prvý, tá prvá vrstevnica, ale zaujíma ma až iná vrstevnica v istej chvíli. A tým pádom ja posuniem tieto tu prípady tak, že prípad 2 začne tam, kde je polomer 1, prípad 3 začne tam, kde je polomer 2, prípad 4, a napíšeme ho tam, začne tam, kde je polomer 3. No, nechcem takú hrubú, chcem tenšiu. Prípad 4. Takže prípad 5 bude pokračovať v tomto nastavení ďalej. A ako bude vyzerať prípad X? Čo tam bude? Aký je tam vzťah? Tak poďme to skúsiť dať do tabulky a vyskúmať, čo sa tam vlastne deje. Alebo radšej si dajme tabuľku na voľnejšie priestranstvo, aby sme mali viac miesta na operovanie. Takže tu máme prípady a tu máme plocha toho rezu. Nie? My sme povedali, že OK, tak tu bude plocha rezu pi krát 1 na druhu, tu bude pi krát 2 na druhu, tu bude pi krát 3 na druhu. A koľko bude ale tu? Pi krát čo na druhu to bude? Ako na to prísť? My máme, predtým to bolo ľahké, predtým to bolo jednoduché, lebo prípad 3 bol vlastne pi krát 3 na druhu. To bolo to číslo prípadu. Ale tu je to už iné. My máme prípad 4, ale dovnútra vstupuje trojka. Lenže my sme to pozorovanie posunuli o jeden prípad doľava. Pozorovanie sme posunuli doľava a tým pádom sa nám celý ten vzťah posunul presne opačným smerom doprava. Nie? Ako keby sme posunuli začiatok toho pozorovania až do iného času. Ako keby, nie? Takže prípad 1, zatiaľ neviem, koľko bude mať. Prípad 2, viem, že má o plochu pi krát 1 na druhu. Prípad 3 má plochu pi krát 2 na druhu. Prípad 4 má plochu pi krát 3 na druhu. Z tejto matematickej básne viem vytušiť, že prípad 1 bude mať pi krát 0 na druhu, pretože tie polomery rastú v tom. Ten polomer je vlastne skrytý stále v tom vzorci, len čas pozorovania je iný. A prípad 5 bude mať tým pádom pi krát 4 na druhu, lenže koľko bude prípad x, tam neviem povedať, aký má polomer. Viem, x, ale nie x, pardon, neviem, aký bude mať polomer. Tak, je to prípad x, ale polomer nepoznáme, pretože v prípade 5 je polomer o jedno menší. A vlastne som odhalil aj ten vzťah. Takže si to ukážeme. Napríklad na prípade 4. Táto trojka tu, ja ju viem s tou štvorkou skombinovať nejakým spôsobom. A ten spôsob znamená hľadať ich vzťah. Prípad voči tej ploche, alebo tomu polomeru. Ale viem, že tá trojka sa dá zo štvorky vyrobiť tak, že urobím 4 minus 1. Ono sa to dá aj s touto dvojkou a s touto trojkou. Lebo tá dvojka môžeme napísať ako 3 minus 1. A tá trojka v tom vzorci, tu, alebo tá štvorka v tomto vzorci, priamo idú z tohto čísla prípadu. Takže ja viem tie vzorce prepísať takým spôsobom, že v prípade 3 to bude pi krát 3 minus 1, to celé na druhu. S tým, že tá trojka, to je vlastne číslo prípadu. A táto jednotka, to je nejaká konštanta. A tým pádom to viem aj v prípade 4. Pi krát 4 minus 1, to celé na druhu. S tým, že jednotka je tá konštanta a tá štvorka je to číslo prípadu. A viem to urobiť aj v prípade 5. Skúsime pi krát
5 minus 1, to celé na druhu. A to sedí, lebo to je pi krát 5 na druhu. 4 na druhu, pardon. Takže 5 je číslo prípadu a jednotka je tá konštanta, ktorú odpočítam od toho. Takže ja viem s touto básňou matematickou ísť aj do menších hodnot. Pi krát 2 minus 1, to celé na druhu. Pi krát 1 minus 1, to celé na druhu. S tým, že jednotka je konštanta, dvojka alebo jednotka sú v podstate čísla prípadov. No ale čo? Prípad x. To je nejaké y rovná sa pi krát zátvorka príde číslo prípadu mínus tá naša konštanta. Ale koľko je číslo prípadov? A ešte tu bude na druhú tá zátvorka. Číslo prípadu je x a konštanta je 1. Takže máme v podstate vzorec. A pozrite sa sem, že posunuli sme pozorovanie o jeden prípad, neskôr, prípad je 2 sme začali pozorovať, ale znamená to, že od toho pôvodného x, ktoré tam kedysi bolo, tu, tak sme odčítali najskôr jednotku, lebo ten prípad sme posunuli, to pozorovanie sme posunuli a potom sme to umocnili na druhu. Takže máme tento vzorec. A skúsime ho teraz znázorniť do grafu. Dobre, poďme vyrobiť graf. Takto. No, dáme si tam súrodencové osy, toto je y. To budú tie plochy rezov. X-ovú os dám samozrejme takto nižšie. X. Už nebudem teraz nanášať tie čiary, budem rovno tie body nanášať podľa ciach, ktoré urobím na súradnicové osy. Čiže tu máme prípady na osy X a tu je plocha toho rezu. Takže prípad 0, prípad 1, prípad 2, prípad 3, prípad 4, prípad 5, prípad 6, prípad minus 1, prípad minus 2, prípad minus 3, prípad minus 4. No, a tú plochu budem mať stále podobnú, čiže budem to mať podobne ako tu, čiže pi krát 4, pi krát 9, pi krát 16, čiže budem mať tie násobky v podstate mocniny jednotlivých čísel, čiže tu bude jednotka na druhu, pi krát 1 na druhu, tu bude pi krát 2 na druhu, nie, pardon, tam nemôže byť pi krát 2 na druhú. To musí byť tam, kde je štvorka. Tu je štvorka, čiže tu je pi krát 2 na druhú. 5, 6, 7, 8, 9, čiže pi krát 3 na druhú. Stačia tieto. Nebudem tam viacej, tú 16 tam nebudem dávať. Ty už na to prídeš úplne v pohode. No a ak máme všeobecný vzorec, tak poďme preskúmať ešte prípad nemoznáme 0. Aké je y? Nepoznáme prípad minus 1, nepoznáme povedzme prípad minus 2. Poďme preskúmať y pre tie jednotlivé prípady. V prípade 0, to znamená, je to pi krát 0 minus 1 na druhú. To znamená pi krát minus 1 na druhú, to je vlastne pi krát 1 na druhú. To je to isté ako prípad 2. Čo v prípade minus 1? Čiže máme pi krát minus 1 minus 1 na druhú, to je vlastne pi krát minus 2 na druhú, to je vlastne pi krát 2 na druhú. To je to isté ako prípad 3. A čo v prípade minus 2? Pi krát minus 2 minus 1, to celé na druhú, rovná sa pi krát minus 3 na druhú, to je vlastne pi krát 3 na druhú. A to je to isté ako prípad 4. Takže máme tieto hodnoty a poďme ich znázorniť do grafu. Takže v prípade, ktorý dáme, prípad 1, pi krát 0 na druhé vlastne 0. Takže v prípade 1 máme 0, tu. V prípade 2 máme pi krát 1 na druhú. To je tu, ale pi krát 1 na druhú máme ešte aj tu. V prípade 0. Čiže to by malo byť tento bod. V prípade 3 máme pi krát 2 na druhú.
pi krát 2 na druhú, to bude tu, ale to máme ešte aj v prípade minus 1. Čiže to je tento bod tu. No a ešte tu máme prípad, povedzme 4, to je pi krát 3 na druhú, v prípade 4 je to tu, ale to je aj v prípade minus 2. Čiže minus 2, tento bod. No a keď to spojíme znova, to som trošku išiel zle. Snažím sa ísť stredom tých bodov, aby ten graf vyzeral aspoň trochu verne. Tak, čiže to y rovná sa pi krát x minus 1 to celé na druhu. Môžeme si teraz všimnúť takú vec, že celý ten graf, no dám to trošku hrubšou, celý ten graf je o tú jednotku posunutú sem. Čiže je ako keby posunutý doprava na x-ovej osi. A to spôsobila tá minus jednotka. Ano. Čiže posunuli sme po x-ovej osi o jedno doprava.